No počúvajte, tak v duchu tohoto plagátu, ktorý pre vás, teda nie pre vás, ale minulý rok vyrobila Libuška, keď tu takto čakala na prvú partičku, tak sme číslo 2. Tak vás vítam na našej chate. Prajem vám, aby sa vám tu páčilo. Bolo vám tu dobre, kurčata vám chutí. Robert navrhuje, aby ste si odmontovali sedadla z bicyklov a že ich napicháme okolo ohňa. Možno ešte na jednu vinde, ale tu vám Damašku donesiete drevo a ženy pripravia jedlo. Áno, správne. Hľadajte trošku hrubšie kusy. Ja som sa bola osprievala jemne vodu, aby som sa stiahla. Dobre. Ideme, Filip. Iba sa musíme z konia na kapľu prerobiť. Bukových lesích Východního Slovenska chutná nejlépe. A ja si to myslím.